prekvapili sa, lebo teraz ja nemôžem sa vám venovať, tu je strašný hluk a iba... No, ani 5 minút, lebo ja hrám na dvoch stranách, to sa nedá. Viete, tu, teraz tu, tu hrám 2 týždne, 4 týždne, 2 dní a toto a tu hrám iný, však bohužiaľ nedá sa. Nedá sa, dobre. A za 5 minút za koľko budete mať? Nie, však to mám celé predstavenie. Jedno toto už čatíme? Nie, to som teraz začal a už robím neskôr všetko tu. A, čiže bohužiaľ nedá sa. A jaký by naposledy posledný slovenský film ste hrali? Posledný slovenský film. Podľa programu, to neviem. Nemali sme teraz slovenský film. Ale videli ste nejaký vy osobne? Samozrejme, však keď hrám, tak musím. Pokoj, duši ste videli? Áno, áno. Neskúšajte to nám. Ale dobre, na to ísť radím víc, potom bude zle. Dobre, ďakujeme. Tu nikto nemá byť, tak keď sa zvajiteľ videl, tak nás má vyročiť. Jasné, díky. No, ďakujeme.